No tam sa nachádzajú štajerské jazmu. Už to takto klesí do kose dreviny. Nachádzame sa na nejakom vrchole, kde je kríž. Neviem si teraz spomenúť na ten názov. Musíme kopnúť do mapy. Takéto kríž tu máme. A toto všetko za týmto celé pohorie to je Hochschwab. To z najkrajších 2000-oviek Bratislavy. A strašne to